Tak A co u tebe? ja by som to určite nemenila, pretože v prvom rade by som nesetla úžasných ľudí. To, že som v 19 odišla zo Slovenska a išla som študovať do Česka, do tvojej krajiny, kde ma ľudia veľmi milo prijali a privítali, že som sa vôbec necítila, že som v inej krajine. Myslím si, že veľa Slovákov to má rovnako, tak to mi veľmi pomohlo. Taká tá samostatnosť a proste už musíš si sama variť, musíš si sama prať, byť sa staré o seba. Úplne, že v 19 je to ešte poviem celkom skoro. A tohle to bolo dobre, že to bolo skoro, pretože ma to veľmi posunulo. No a potom sa stal COVID, ty si išiel do Španielska, potom sme spolu išli do Portugalska, tiež cez COVID. Ruka v ruke to bolo skvelé rozhodnutie, lebo nespoznali som teba, nemali sme Nexil, nevycestovala by som, nebola by som taká samostatná. To si myslím, že je skvelé. Vlastne možno úplne iní ľudia. No, to sa nechcem ani predstaviť. Takže nie, nemenili by sme.